Zaujímavá konferencia s medzinárodnou účasťou hostí, prednášajúcich i poslucháčov sa konala 9. a 10. septembra vo Fiľakove. Slovensko-maďarská konferencia pod názvom Spoločná minulosť na Pojíplí sa zaoberala výsledkami prieskumov a analýz niekoľkostoročných tradícií spolužitia Slovákov a Maďarov na oboch stranách hraníc. Otvorenia konferencie sa zúčastnili aj veľvyslanci oboch republik. Pozorne sledujem aktivity zmiešanej komisie slovensko-maďarských historikov, ktorá pripravuje učebné texty o našej spoločnej histórii. A táto konferencia ma zaujala tým, že si dala do centra pozornosti spolunažívanie Slovákov a Maďarov v konkrétnom regióne. Pokladám to za veľmi dôležité, aby sme sa navzájom oveľa lepšie poznali, aby do popredia sa dostali poznatky o tom, ako sme skutočne žili. Dobre poznám tento región. Som už 4. rok veľvyslancom Maďarskej republiky na Slovensku. Zúčastňujem sa tu mnohých podujatí. Sú tu územia, kde je takýchto spoločných akcií veľa a často. Myslím si, že máme o čom rozprávať a čo riešiť. Miestne samosprávy sa snažia navzájom spolupracovať čo najlepšie, lebo to robia pre svojich ľudí, s ktorými sú v bezprostrednom kontakte bez ohľadu na ich národnosť. A práca spája obidva naše štáty a vzájomné vzťahy. Poprední predstavitelia vedeckej obce, odborníci, pracovníci dôležitých inštitúcií na Slovensku i v Maďarsku si vypočuli vyše tucta kvalitných prednášok s prezentáciami, absolvovali návštevu Fiľakovského hradu a napokon konfrontovali svoje názory v rámci okrúhleho stola v závere konferencie. Bolo tu menej tých všeobecných konštatovaní a myslím si, že ak sa podarí s usporiadateľom to, že niekde ten materiál zhromaždí, najlepšie bolo formou publikácie, tak je to úžasne precízny obraz a priereze viacerých nielen tém, ale aj storočí na tento veľmi zaujímavý región. Takáto konferencia, ako je vo Fiľakove, veľmi pomôže vzájomným vzťahom Maďarov a Slovákov na oboch stranách hraníc. Umožní im lepšie sa spoznávať, osobne sa stretávať a tiež poznať miestne zvyklosti, tradície i zvláštnosti. Vymeniať si hlavne výsledky dlhoročných výskumov a bádaní, ktorých dejiny sú podobné alebo spoločné. Veľmi sa mi páčilo to, že do popredia práve prišlo jednak spolunažívanie maďarskej a slovenskej národnosti, ako by som povedala, ale aj maďarskej národnosti na Slovensku, že sa diskutovalo o učebniciach, o takých učebniciach, ktoré by mali sprostredkovať vedomosti o kultúre a dejinách maďarskej národnosti pre národnostné školy, ale ja myslím aj pre školy slovenské. Spokojnosť hlavných organizátorov Novohradského župného archívu v Šalgotariáne a Hradného múzea vo Fiľakove s priebehom dvojdňového podujatia vyjadril aj riaditeľ jedného z nich. Fiľakovská konferencia bola pokračovaním toho zasadnutia, ktoré sa konalo v minulom roku v novembri v Balašaďarmate. Bolo to zasadnutie spoločnej, teda zmiešanej maďarsko-slovenskej historickej komisie, ktorá robí pri vládach. A tu vo Fiľakove sme zorganizovali také ďalšie kolo, kde sa hovorilo o lokálnych a regionálnych dejinách. Myslím si, že čo sa týka účasti odborníkov, tak môžeme byť spokojní. Naozaj tu bola zastúpená najvyššia elita napríklad slovenských humanitných vied. Troška sme sklamaní v tom zmysle, že pedagógovia sa v malom počte zúčastnili toho okrúhleho stola, kde sme sa snažili rozprávať o tom, aké sú dôležité lokálne dejiny vo vyučovaní dejepisu.